pořadu padají sprostá slova, takže by se na něj neměl nikdo dívat. Jedno lyžu zapichne na klonca na druhou a si ideš. Čo? Keď jedno lyžu zapichne na klonca na druhú stranu a ide to. Na piču. Zapol si inak tú kameru? Všetko tam je. Nitkou. To bolo
alkoholu a dost. Do píči. Rošťáky si dám, ale dáme si to jedu. A tu zájmy ti kokot. Oj, kokot je čaptavý, kokot. Je taký čaptavý chlapec, keď si ho píči. Čaňi to chceli popíčiť na pivo. Maštikári, choď a už ho píči. Ticho. STV. Što je? Jožo Kuba ani tak vypraný. To sa kedy toto zapne? Či keď ťa jebne medzi buky? To sneh zapne do piči. Ja, hrdo by nemal na hlave. A Mišo, na prvý život. Aby odfotil dášu fotku a ja. S podkrňami. Ratujte. Predne odkrňujem. A ty kde ideš? Či ideš z Krížneho zhora? Poď, choď, choď. 5, 4, 3, 2, 1, start. Poď. Poď. Troška ho. Poď, kolej. Dobre. Kraj. Piči, poď, doprava. Kraj. Piči. Poď, dobre. Už je to zjebalo. Kraj, kurva. Dobre, jedna brzda. Flash. Koko to je rozjebane. Zjebane to je fest. Zjebane to je, no. To je už jasné.